Dobrý deň, v mene spoločnosti Asice vítam všetkých prítomných, ktorí sú práve teraz prihlásení na tomto webinári spoločnosti BMI Slovensko, ktorý sa bude niesť v téme najčastejšie chyby v skladbách plochých striech. Počas celého webinára máte možnosť klásť otázky prostredníctvom textového poľa, na ktoré vám v závere radi odpovieme. Trom z vás bude doručený darček od spoločnosti IKOPAL. V rámci tohto webinára sa vám predstaví odborník na technické poradenstvo inžinier Vladimír Čány. Na záver ešte dodám, že spoločnosť IKOPAL je popredný výrobca hydroizolačných systémov pre ploché strechy a spodné stavby. Spoločnosť je známa na našom trhu hlavne dodávkou hydroizolačných systémov na báze asfaltových pásov. V roku 2025 bola ukončená investícia v hodnote 60 miliónov eur do výroby strešných fólií z PVC na juhu Slovenska, konkrétne v Štúrove, a tieto strešné fólie sú expedované do celej Európy. Ja ešte by som chcela povedať, že počas tohto webinára budú spustené dve anketové otázky, a teda jedna z nich je: aký vplyv na výber parotestnej vrstvy má plochá strecha s vegetačným súvrstvím podľa slovenskej technickej normy 73 1901? A ja vlastne už teraz odovzdávam slovo pánovi inžinierovi Vladimírovi Čánimu. Nech sa páči. Ja ďakujem za slovo a za predstavenie. Ja len doplním, že spoločnosť IKOPAL je teda výrobca rôznych hydroizolačných materiálov, ktoré sa používajú na strechy a spodné stavby. Uvidím teda, sú to hydroizolačné systémy alebo materiály ako je PVC, TPO, POCB, asfaltové krytiny, a takisto riešime zelené strechy alebo vegetačné strechy, vegetačné súvrstvia, o ktorých určite bude zmienka. Čo sa týka spodných stavieb, tak tam sme aktívni hlavne v tých spodných, asfaltových pásov pre rôzne hydrostatické zaťaženie spodných stavieb a asfaltovej tekuté hmoty. A čo sa týka detailov, keď potrebujeme ukončiť niektoré materiály, vyviesť napríklad na okná alebo na veľmi komplikované miesta, kde všeobecne izoláciu nevieme štandardne ukončiť a hlavne vodotesne, tak tam potom používame systémy PMMA, čo je vlastne tekutá hydroizolácia Profidik dvojzložkový systém. To sú také nosné systémy, ktoré my vyrábame a dodávame na našom trhu. Teraz by som vám len tak ako vás previedol prezentáciou, čo bude hlavne náplňou. V podstate je tak zostavená, že aby sme si prešli všetky tie jednotlivé časti plochej strechy od tej parozábrany, potom návrhu hlavne spádových ploch, lebo častokrát toto je dosť veľkým problémom pri finalizovaní striech. A ja sa pozriem aj na normu, ktorá bola 73 1901 z roku 2026 aktualizovaná. V podstate je to aj jedna z anketových otázok. A pozrieme sa na nejaký rizikový návrh strešného plášťa plochých striech. Jednu reálnu stavbu bytového domu vo Svidníku, ako mohla dopadnúť, teda ako dopadla vo finále. A čakajú teda rekonštrukcia a možno taká perlička, nejaké nezvratné poškodenie PVC, TPO, čo už častokrát nezapríčiní samotný návrh ani realizátor, ale už potom možno nejaké dodatočné práce, ktoré sa dejú na strechách. No a ešte možno taká upútavka na našu webovú stránku pre hlavne projektantov, ale aj realizátorov, ktorí si chcú pozrieť nejaké detaily, podklady, ktoré im vedia pomôcť pri samotnom návrhu. No, začnem ja parozábranami, lebo každá strecha, každý strešný plášť v podstate u nás, vzhľadom na naše podnebia a zmenu teplôt, v podstate máme všetky 4-ročné obdobia od tepla až po zimu, tak potrebujeme strechu začať parozábranou. Tu ja by som len
asi aj vidíte teda na slajde, že sú tu také, ja som vybral také 3 základné materiály, samozrejme môžu byť rôzne, ale 3 základné materiály, ktoré sa u nás samozrejme používajú ako najčastejšie. A ešte by som to rozdelil na to, že strecha sa častokrát realizuje napríklad hlavne tie priemyselné stavby sú na trapézoch a tie rezidenčné objekty sú skôr na betónových podkladoch alebo drevených nejakých nosných podkladoch a to samozrejme určuje aj aká parozábrana by tam mala byť. Takže začnem Monarvap 02 Black, je to v podstate polyetylenová, dosť často používaná cenovo orientovaná parozábrana, ktorá je ale pozorhodná skutočne len na trapézy. Takže v projektových návrhoch rodinných domov by sa nemala vôbec objavovať. Aj si ukážeme prečo v nejakých detailoch. Tu už vidíte možno aj jeden obrázok a potom neskôr ďalší. Čiže je to v podstate to najjednoduchšie, najlacnejšie riešenie z hľadiska možností, aké máme. A takisto jej výkon, čo je vlastne hodnota SD, ekvivalentná difúzna hrúbka, je obmedzená, v podstate sa pohybuje okolo 60 metrov, čo je dosť málo. Naopak, tieto ostatné materiály, ako je Icopal Alutec FR, tam už je ale hliníková vrstva, alebo materiály, parozábrana s hliníkovou vrstvou je tá správna voľba, po ktorej by ste mali siahnuť a tá hodnota SD je už 1500 metrov. Takisto aj pri asfaltových parozábranách, u nás sa volá Elastobit Radon AL4, je to parozábrana plno natavovacia na betónový podklad, vynikajúce riešenia, tak si ukážeme tie dôvody, prečo by som sa ja mal rozhodnúť pre tieto jednotlivé varianty. Len pre názornosť taká skladba, ako môže vyzerať. Vidíte trapéz, vidíte parozábranu, vidíte tepelnú izoláciu, ktorá je kotvená, dokotvovaná a potom v tomto prípade je to nejaká PVC fólia Monarplan Cosmofin, ktorá je kotvená do podkladu. Čiže to je v podstate taký dosť jednoduchý strešný systém alebo súvrstvie, ktoré sa teda používa hlavne pri tých priemyselných budovách. A keď sa pozrieme, ako to vyzerá, na dvoch obrázkoch naľavo je realizácia, môžeme aj teda ukázať, Čiže ja môžem aj teda vlastne ukázať, toto je tá parozábrana, s tým, že tá parozábrana má schopnosť pokryť v jednom balíku okolo 100 štvorcov, ale na druhej strane má veľmi problematickú lepivosť, čo ja nedokážem veľmi presne alebo 100% vytesniť vzduchotesne aj parotesne takúto konštrukciu. Na druhej strane ten Alutec FR, ktorý som spomínal, je celoplošne lepiteľná membrána, ktorá sa teda nalepí na trapéz, dá sa krásne detailovať. Ešte predtým, keď sa pozrieme nevýhody toho polyetylenu, výhody sú jednoznačne rýchlosť a cena, ale každopádne, jak som spomínal, tá vzduchotesnosť tohto materiálu v tomto prípade môže hrať negatívne pre tú strechnú skladbu, lebo tu bola vytvorená sonda len na kontrolu strešného plášťa, či bol dobre zhotovený, čiže bola robená kontrolná sonda. A tu, keď si pozriete, v podstate tá parozábrana je nafúkovaná, čiže je tam pretlak. Všetko ten vzduch z toho interiéru sa dostáva do tých strešných skladieb a môže to byť pri trapézoch, môže to byť problém. Na druhej strane, keď sa pozriem na to video, mám tu také krátke video tej aplikácie parozábrany Alutec FR. Tá sa celoplošne lepí, takže všetky spoje sú krásne hermeticky utesnené a dokonca je veľká výhoda tohto riešenia, že vlastne je pochôdzna. Ja keď náhodou vstúpim, alebo teda ten remeselník vstúpi na takýto materiál, subtilný alebo veľmi tenký, takže tak ho vlastne pretrhne. Naopak pri tomto materiáli sa to nestáva alebo nestane, lebo má spevňujúcu mriežku a takisto je dobre detailovateľný, lebo je celoplošne lepiteľný na podklad, takže je perfektne detailovateľný.
Takže toto sú tie jeho benefity. No a jak som spomínal, tak ten polyetylén určite nepatrí do rezidenčných budov, ktoré sú aj na dreve a aj na betóne. Čiže ak máte železobetónovú platňu ako podklad pod strechu, tak jednoznačne tento polyetylén tu nemá miesto. Stretávame sa na projektoch, na realizáciách s tým a aj napríklad aj toto miesto, tu v tomto prípade vyťahnutie nátiku je nemožné. Vytvoriť hydroizolačne alebo dočasne hydroizolačnú takúto vrstvu s týmto materiálom je nemožné. A nehovorím o tom, že tá hodnota je výkonnostná SD, ekvivalentná difúzna hrúbka veľmi nízka. Len zase na ukážku, ako čo sa týka detailov, tak tu v tomto prípade je ako keby dvojstupňová vpust. Častokrát sa stretávame s tým, že sa na to ako keby opomenie. Takže navrhovať vždy takúto dvojstupňovú vpustu, to je prvý stupeň, ktorý sa vlastne osádza na úrovni parozábrany a následne, keď sa urobia ostatné vrstvy, tak sa dáva ten druhý stupeň, ktorý toto miesto utesní, vzduchotesne, vodotesne, aj vodotesne hlavne, aj parotesne voči tej strešnej skladbe. Na druhom obrázku už teda vidíte zase natavený asfaltový pás na podklad, čo je tá správna voľba. Tu je taká ukážka z ďalších možností. Vy v podstate máte ako keby aj vytvorenú dočasnú hydroizolačnú vrstvu pomocou parozábrany, asfaltovej parozábrany, ktorá sa nataví na podklad. Dokážem vytvoriť vodotesnú hydroizolačnú vrstvu a potom, keď sa urobia všetky tie jednotlivé kroky na tej stavbe, ktoré už potom umožňujú urobiť aj strešnú skladbu, ja si ju opravím a môžem si následne urobiť všetky ostatné strešné skladby a strešné vrstvy ako na finále a ja v podstate tú vrchnú hydroizolačnú vrstvu nebudem mať poškodenú, lebo všetko to dôležité prebehlo. V prípade, ak tu došlo k nejakému poškodeniu, tak to miesto sa nanovo pretaví, buď sa celoplošne pretaví, alebo len lokálne opraví. Takže takto funguje asfaltová parozábrana, čo sa v podstate s polyetylenom de facto robiť nedá. Ešte asi jedna dôležitá vec. Ak budete navrhovať vegetačné strechy, tak už aj v norme novej aktualizovanej 73.19.01 v tomto roku, v roku aktualizovaná 2026, tak už bola doplnená zmienka o tom, že návrh parozábrany pre vegetačné strechy musí byť na úrovni SD 1500 metrov. Jednoducho povedané, materiály, ktoré obsahujú celistvú hliníkovú vrstvu. Tu je ukážka, mám také dve ukážky. Tu je ukážka strešnej skladby, kde je to v podstate variant lepená, nie je to kotvená, čiže tu máme železobetónovú platňu, máme natavený asfaltový pás, elastobit radón, čiže parozábrana v tomto prípade. A potom je na tom lepená skladba, je tam polystyrén vo viacerých vrstiev, alebo aj spádové kliny, spádové dosky. A na tom je potom aplikovaná buď v tomto prípade je to asfaltový hydroizolačný systém dvojvrstvový, alebo to môže byť samozrejme aj varianta napríklad s PVC fóliou, ktorá môže byť kotvená, takisto môže byť lepená, takisto vám ukážem neskôr, mám takú zmienku ohľadom toho a toto je vlastne na drevenom podklade. Takisto to obsahuje asfaltový pás, samolepiaci, volá sa Ecolab ALL30. To naľavo je musím vrátiť. Naľavo je vlastne obrazok, ktorý samozrejme nemôže prebiehať, čiže ak mám drevo, tak ja neviem taviť na drevo, je to nebezpečné, môže samozrejme dojsť k požiaru, na to sa používajú samolepky, ktoré de facto ten lepený proces alebo taviaci proces nahradzujú. Pri tých drevených podkladoch je to veľmi účinné a rýchle riešenie. Len pre
takú inšpiráciu, ak by ste chceli vidieť naše skladby, ktoré sú potom rozdelené aj tematicky, to znamená, že pre rekonštrukcie, novostavby rodinných domov, ak chcete riešiť berufte, alebo teda odolnosť strešnej skladby na požiar, alebo nejaké terasy, takže kľudne siahnite po našom aj digitálnom katalógu. Katalóg plochých striech Icopal je stiahnuteľný na našej stránke icopal.sk, takže kľudne je to celkom zaujímavý materiál. Takže to bolo ohľadom parozábrany, ktorá bola tam aj tá anketová otázka. No a čo sa týka ďalšej témy, ktorú by som chcel otvoriť, lebo je dosť často na tých strechách od samotných zákazníkov, alebo možno potom následne od stavebného dozoru, nie že napádaná, ale je častokrát otázka ohľadom zdržiavania sa vody na hydrauličnej vrstve. To je veľmi dôležité povedať, že došlo takisto trochu malým zmenám. A to je to, že momentálne naša nová norma hovorí, že povlaková hydrauličná vrstva alebo povlakovú hydrauličnú vrstvu krytinu sa odporúča navrhovať so sklonom väčším ako alebo rovným ako 3%, najmenej však 2%. To je kľúčová zmena, lebo my sme mali doteraz jeden stupeň. Bol tam jeden stupeň, to znamená 1,75%. Čiže sa to samozrejme zvýšilo. Teraz už sa stretávame už dlhodobo, našťastie, že tie sklony sú viac ako 2%, ale dôležitá informácia je to, že ak sa chcete vyhnúť zdržiavaniu kalužiam alebo takej tej stagnačnej vody na tej streche, tak tie návrhy by mali byť 3 a viac percent, lebo samozrejme tá strecha je na častokrát aj nie rovnom podklade a môže dojsť, keď ten sklon je nižší, takže je tam aj potom prepad alebo je tam vynulovanie toho sklonu. Možno len uvádzam taký príklad českej normy, ona sa na to pozerala trošku inak, je to ČN 731901. Ona skôr hovorí o tom, že strechy alebo povlaková hydroizolácia sa navrhuje tak, aby nedochádzalo k vzniku a zdržiavaniu kalúž. To sa vlastne zabezpečuje dostatočným sklonom a česká norma vlastne hovorí o tom, že ak toto chceme dožiať, tak ten sklon by mal byť 3%. Ja len chcem uviesť to, že pokiaľ je to nemožné, je to kvôli rekonštrukciám z nejakého iného dôvodu, tak tá strecha má takú vlastnosť a jednoducho, keď nedosiahneme 3%, tak ten realizátor si s tým nie vždy vie poradiť 100% a nejaké to miesto kaluže tam môže ostať. Tu vidíte napríklad taký príklad, kde je zas je to hala, ktorá bola realizovaná, je to veľká hala, klasická, buď je to výrobná, alebo je to skôr v tomto prípade je to nejaká skladovacia hala v rozsahu toto bolo vlastne výmer okolo 50 000 štvorcov. Tu je ten potenciál zdržiavania práve v týchto miestach, ako sú z vody tieto žľaby, lebo tieto žľaby sú navrhované v 0% spáde a aj naľavo, aj napravo ja tú vodu, tú kaluž v podstate tam mám. Ak to v zásade to nevadí, a možno treba trošku posilniť tesnenie alebo tie spoje technicky, ale toto miesto je perfektne vyspadané, to vidíte, tam sú možno 3%, ostatné je teda na tej nule, čiže tam tá voda sa vám bude zdržovať, to je proste taký princíp. Takisto sa stretávame, to sú súčasné návrh spádových klínov, spádových tabul EPS-ka, keď si dávajú klienti narezávať, tak už napríklad tento návrh je špatný. Hovorí o nejakom 1%, to znamená, že ono to síce vyzerá pekne na tom výkrese, ale realita môže byť taká, že tá voda do tých pustov v podstate ani nedojde. O tom hovorí aj jeden taký krásny, živý príklad nákupného centra. Je to rekonštrukcia terás, kde došlo k vybúraniu niektorých plôch, alebo de facto celistvých plôch, s tým, že po vybúraní sa previedla parozábrana, čiže sa na podklad natavila parozábrana. Ale tu už je
vidieť ten defekt, že tá plocha není rovná a tieto miesta sú už ako keby v protispáde alebo majú teda nejaký prepad 1-2 cm. A následne, keď sa tam aplikuje strešná skladba s tými jednotlivými narezanými klinmi a spádovými doskami, ktoré sú nie viac ako 1,5 alebo 2%, tak potom to môže dopadnúť tak, že vy už máte hydroelektrickú vrstvu zrealizovanú. Ale máte tam mláky. Máte tam mláky z vody, ktoré sú tam nainštalované, de facto nedokážu túto vodu zobrať, lebo ten prepad, ktorý bol videný na tom prvom obrázku, to nedovolí. Čiže spády sú v poriadku, ale podklad je nerovný, s ním treba jednoznačne počítať. Ak môžeme teraz urobiť druhú anketovú otázku, lebo máme dve anketové otázky, čo sa týka strešných sklonov. Ja by som teda prečítala druhú anketovú otázku. Aký je navrhovaný sklon pre povlakovú strešnú vrstvu podľa slovenskej technickej normy 73.19.01? Tak ja som to tam vlastne povedal, takže stačilo dobre počúvať, ale myslím si, že je to jednoduché. No, takže to boli také dve témy a prechádzame vlastne na tretiu tému. Volá sa to riziková strešná konštrukcia. V súčasnosti stále navrhovaná z rôznych dôvodov. Každopádne možno je to niekedy aj neinformovanosťou, alebo tí stavebníci, investori podľahnú nejakým informáciám alebo zjednodušeniam. Ja by som to tu chcel vysvetliť, o čo ide. V podstate rizikový návrh pozostáva v tom, že vy máte strešnú konštrukciu, ktorá teda nemá nosný podklad, napríklad betón, ale má častokrát drevený väzník. A princíp je ten, že medzi nosné prvky väzníka sa nafúkava tepelná izolácia. S tým, že na vrchu toho väzníka sa osádza nejaký nosný prvok, zväčša je to OSB doska a na to sa potom následne dáva samozrejme tá hydroizolácia, ktorá odvádza vodu. A dole, čo sa týka parozábrany, tá je spravidla riešená úplne štandardne nejakým polyetylénom. Čiže takto, ak máte postavenú strešnú skladbu, tak treba povedať, že je to veľmi rizikové z toho dôvodu, že tá strešná skladba v tom priestore, kde je to drevo, dochádza ku zvýšenej, alebo teda dochádza ku kondenzácii a vieme, že drevo nie úplne 100% dokáže odolávať zvýšenej vlhkosti, ktorá sa opakuje, ktorá nie je krátkodobá. A ešte v tomto návrhu je veľmi zaujímavý fakt, že parozábrana bola riešená ako tesniaci latexový návrh, ako na spodnom nejakom záklope z ďalšej OSB dosky. Čiže celkovo sa tu kumuluje viac ako keby nedostatkov projektového návrhu. Ďalším, ak je to čokoľvek možné, vždy sa vyhnite žľabom na plochých strechách. Tieto žľaby nefungujú tak, ako by sme si prijali a častokrát aj hydroizolačne ich vytesniť a udržiavať je dosť veľký problém. Takže ak je to čo je len možné, na novostavbách absolútne sa im treba vyhnúť. A ešte pre pochopenie, tu ešte ďalší vlastne návrh v tej skladbe je, že je uzavretá vzduchová medzera. Tým pádom skutočne tam nedochádza ani k odvetraniu takejto skladby a tá vlhkosť sa nám tam bude jednoducho kumulovať počas tých prechodných a zimných mesiacov. Ja som urobil aj taký príklad. Glaserovou metódou výpočet, toto vlastne zachytáva mesiac január. Toto je vlastne správna skladba, takto ju tu aj vidíte. Na tejto osi je vidieť vlhkosť v percentách, jak sa mi objavuje tá vlhkosť tej skladbe, v tom profile tej skladby. A začína to je to na drevenom podklade, to je správny návrh, čiže OSB doska,
parozábrana z hliníkov, tepelná izolácia, môže byť to PIR, môže byť to EPS a následne na tom je postavená fólia, v tomto prípade TPO. Tu keď si pozriem ten priebeh, tá krivka vlhkosti mi prechádza na 100% niekde v tomto bode, čiže toto všetko prechádza, tá zvýšená vlhkosť sa mi objavuje, stále je to v polystyrene, nemám s tým problém, je to v uzatvorenej strešnej nevetrnanej skladbe, tu je parozábrana s hliníkom, tu je strešná fólia, nejaká vlhkosť počas týchto mesiacov sa tam objaví, ale nemá deštruktívny potenciál. Naopak je to pri drevenej strešnej skladbe, tak keď si zoberiem presne ten obrázok, ktorý sme videli, ako keby ten projekt, ten návrh pomocou toho väzníka, tak tu mám nejakú OSB dosku, tu mám nejaký ten profil, tu mám tepelnú izoláciu, vzduchovú medzeru a v tomto mieste, čiže odtiaľto, vlastne až sem, tu je dokonca tá OSB doska. Takže v tomto mieste mi rapidne narastá vlhkosť. Čiže to drevo, ten väzník a tá OSB doska je minimálne 3-4 mesiace vo vlhkosti viac ako 80%, čo de facto aj naša norma jednoducho obmedzuje s tým, že je to vlastne kritická hranica tvorby plesní. Tam vznikajú tie plesne. A keď sa pozrieme na takúto realitu, ten obrázok vidíme tu po niekoľkých rokoch, čiže OSB doska odchádza ako prvá, tam je ten zdroj tej vlhkosti a stagnácia tej vlhkosti najčastejšie, najdlhšie. Tá pôsobí na tú OSB dosku. Zákazník, alebo aj keď príde nejaký izolatér na nejakú opravu, si to môže všimnúť, že tá strecha začne byť ako keby nepochôdzna a veľmi subtilná. A dochádza vlastne prehnitiu dokonca už aj tých nosných prvkov po čase. Ono sa to niekedy môže objavať po 2-3 rokoch. Takže toto sa vlastne volá riziková strešná konštrukcia. Nenavrhujte konštrukciu tak, aby bola vlastne postavená z drevených prvkov, ktoré sú uzatvorené medzi parozábranu, jednoducho povedané, medzi parozábranu a hydroizolačnú vrstvu. Ten správny návrh je na tomto krátkom videu. Pri výstavbe rodinných domov je populárna plochá strecha s nosnou konštrukciou z dreva. Často však pri nej dochádza k nesprávnemu umiestneniu tepelnej izolácie zo spodnej strany. Domy je tak nutné krátko po dokončení rekonštruovať. V tomto videu vám ukážeme bezpečné riešenie plochej strechy s dlhou životnosťou. Na drevené debnenie sa aplikuje samolepiaci asfaltový pás s nosnou vložkou z hliníkovej fólie ako parozábrana. Následne sa uloží tepelná izolácia podľa výberu, napríklad BMI Thermazone PIR. Voliteľnou opciou je tzv. Vodivá vrstva, ktorá umožní zistiť prípadné netesnosti strechy iskrovou skúškou. Ako hydroizoláciu navrhujeme použitie prémiového riešenia TPO fólie BMI Everguard bielej farby, ktorá sa ukotví k podkladu. Uvedená skladba strechy spĺňa najvyššie bezpečnostné požiadavky podporené systémovou zárukou 20 rokov v záručnom systéme Ecopal All-in-One. No, takže tu vlastne na tomto videu bolo ukázané to, že tá správna skladba pozostáva práve z tej nosnej konštrukcie, ktorá je umiestnená pod parozábranou a nezasahuje do strešnej skladby a medzi tepelnou izoláciou. Takto, keď to bude navrhnuté, tak dá sa povedať, že alebo je to správny návrh. Teraz by som vám chcel
ukázať jednu rekonštrukciu strešného plášťa bytového domu vo Svidníku. Tam sa v podstate jednalo o to, že zhotoviteľ sa rozhodol, že použije lepený systém. Lepený systém sa používa dosť často, hlavne tam, kde nemôžete kotviť alebo kde nemôžete priťažovať hydrolizačnú vrstvu voči sacím účinkom, takže sa používa tento lepený. Hlavne pri rekonštrukciách je to dosť zreteľné. Takže tu vidíte asi, ak by to mohlo vyzerať. Inak tá PVC fólia je v zásade rovnaká. Plus ona má už automaticky z výroby kašírovanú takúto geotextíliu, takže ten remeselník v zásade ju rovnako aplikuje, len ju lepí na podklad. Tak toto je ešte tak viac názornené, že ako sa to robí, on to gúla, najskôr sa to samozrejme, aj tie jednotlivé tie jednotlivé pásy, pruhy toho lepidla sa navrhujú, tá početnosť na meter štvorcový. Takže toto sa navrhne, potom sa to nalepí a funguje to úplne rovnako obdobne. Tu tá skladba bola... Toto už je vlastne, to bolo najskôr ukázané, ako by to mohlo byť. Toto je taká tá realita, ktorá sa udiala. Tu v tomto mieste, a uvidíte viac fotiek, tu v tomto mieste je stará fólia, čiže stará strecha sa išla prerábať ako keby na novú. Bola to taká rekonštrukcia s doteplením. Tu vidíte starú fóliu, ktorá už mala svoje odžité a už dochádzalo vlastne na atykách k nejakým pohybom. Remeselník alebo aj spolu s investorom sa rozhodli, že rekonštrukcia bude pozostávať z doteplenia a následne z perlit betónu, ktorý má slúžiť ako spádová vrstva. Takže máme tu použité polystyrenové dosky, ktoré boli priťažované práve takýmto betónovým alebo teda z perlit betónu takouto vrstvou, ktorá sa najskôr robila ako keby v spáde a potom sa dolievala a vyplnil sa ten priestor doslova ako betónovou masou perlit betónu. Čiže takto to vyzeralo. Tu vidíte samozrejme ako keby tie spádnice, kde to malo byť. Tu mal byť nejaký zvod, predpokladám. Tu sa teda už realizovala tá aktivita vyplnenia a spádovania ploch. A následne ešte tiež taká akože perlička, potom to samozrejme muselo trošku vytvrdnúť. Tu sa napenetrovala plocha, toto je PVC fólia a flís a ten sa takýmto zázračným spôsobom lepil do asfaltu, do horúceho asfaltu, čo je absolútne neprípustné už len tento spôsob v tomto prípade a hlavne v kombinácii s PVC fóliou. Čiže veľmi problematické riešenie, ktoré tu bolo aplikované. PVC fólia a asfalt sa vo finále neznášajú, čiže ho musíte aj separovať, čiže tam určite mohlo dojsť a dochádzalo k nejakého rýchlejšiemu starnutiu materiálu. Posledná taká ukážka, čo by som ešte vám chcela do pozornosti, sa s tým málo kedy už stretávame, strechy sú hotové, ale v zásade strechy sú hotové a potom tam nastúpia nejaké iné partie, ktoré idú realizovať nejaké konštrukcie, vzduchotechnika a potom tam prichádza strašne veľa aktivít s rôznym rozbrusom. A keď sa pozrieme, jak to potom vyzerá, tak vyzerá to tak, že tieto miesta, ktoré sú viditeľné, ako poškodené, najskôr ono to vidieť, že ako keby tam bola to miesto len hrdzou zašpinené, ale všetky tieto body sú výsledkom toho, že tá čiastočka z toho rozbrusu, z tej flexy klasickej, má veľkú rýchlosť a teplotu a zaborí sa bude to PVC fólia alebo TPO, sa zaborí veľmi hlboko. V podstate tu vidíte, že to je nejakých pol milimetra, de facto dosiahne až vložku PVC alebo TPO fólie a toto následne potom oxidáciou tú fóliu kompletne rozrušuje, čiže toto miesto
tá folia je poškodená nezvratne a ona niečo vydrží, ale každopádne oprava je len výmena celých plôch. Takže na to si treba dávať pozor, aby sme takýchto majstrov potom na také strechy vôbec nedostali. A posledná ukážka, mám tu ešte asi 2 slajdy. Ak potrebujete nejakú inšpiráciu na strešné skladby pri projektovaní, či už sú to rodinné domy alebo čokoľvek, hlavne možno aj teraz aktuálne odolnosti voči vonkajšiemu požiaru berú v tej 3 alebo berú v tej 4, takže nájdete ich buď v tom katalógu, ktorý som ja už ukazoval, alebo aj na našej webovskej stránke, kde sú na stiahnutie PDF alebo DVG skladby systémové, alebo aj detaily, takže toto tam všetko nájdete, je to lepšie pre projektovanie a pre tých, ktorí ešte prípadne chcú využiť konfigurátor, čo to znamená, je to, ak potrebujem si urobiť nejakú preferovanú strešnú skladbu, tak viem si pomocou konfigurátora jednoducho vyklikať podľa okrajových podmienok, ktoré mu ja zadám, ktoré zadáte si vy, alebo preklikáte, dostanete potom takú ideálnu, alebo jedna z možných strešných skladieb, ktorá sa tam môže objaviť vo vašom projekte. Takže v tomto prípade, alebo v tejto chvíli je to z mojej strany všetko ohľadom prezentácií. Tak ja by som veľmi pekne poďakovala pánovi inžinierovi Čanimu za veľmi prínosnú prezentáciu. A ako som už spomínala v úvode, vy ste mali možnosť sa počas tohto webinára pýtať aj otázky. Je ich tu naozaj mnoho, tak ja vyberiem len takéto náhodné. Máme tu otázočku. Spádové tepelno-izolačné kliny sa robia na 2% sklon. S týmto spádom fungujeme dlhodobo. Ako to bude do budúcnosti? Vyrábajú sa aj spádové kliny na väčšie sklony? Nech sa páči, skúste, pán Čány. Ten návrh projektový, ak je tam 2%, ak je ten podklad správny alebo teda vyrovnaný a je narezaná tie spádové kliny sú narezané na 2%, dá sa povedať, že tá strecha môže dobre fungovať. Samozrejme ešte stále záleží aj od toho, že či tie zvody, ktoré sú tam naprojektované, nie sú naďaleko. To znamená, že ja tú vodu musím dopraviť z jedného miesta na druhé a niekedy aj tie 2% mi nestačia. Ale vo finále treba povedať, že na tej streche musím rátať s tým, že nie je presná a to 1% ona si zobere na niektorých miestach, takže vo finále sa dostávate na to 1%, ale tie strechy v zásade môžu dobre fungovať. Keď budete navrhovať terasy, tam, kde sa zdržujú ľudia, kde sú terasy, tak tam je vlhkosť alebo zdržanie v takejto vlhkosti nevhodné. Čiže skúste si dať návrh na 3% a viac, ideálne 3%, áno, je to možné. Sú síce nejaké obmedzenia, ale to už potom by som nechal na tých výrobcov jednotlivých týchto tepelno-izolačných dosiek. Ďakujem pekne. Máme tu ďalšiu otázočku a pán Adrián sa pýta, ako sa vyhnúť na streche stojacim kalužiam a zadržiavaniu vody v rohoch strechy? No, v zásade je veľmi podobná situácia. Keď, áno, v rohoch strechy sa nám tá voda môže zdržiavať aj kvôli tomu, že sa nepoužívajú kliny, lebo potom sa ešte používajú tzv. Rozrážacie kliny pred vpustom alebo zaustením tejto vody zrážkovej do vpustu alebo nejakého chrliča. Takže možno ešte na to treba prihliadať, že aby to tam zrazu na nejakej malej ploche neostalo na nule, alebo aj výškovo sú tie vpusty častokrát vyššie, možno niekedy len o 2, 3, 4 mm, ale to urobí svoje.
Takže aj toto je spôsob, ako sa tomu vyhnúť. Ďakujeme, tak môžeme ísť na ďalšiu otázku. Pána Daniela zaujíma, musím použiť parozábranu, ak použijem monolitický betónový podklad pod strechu? Keď je monolitická platňa, tak stretávam sa ja s tým, že je taká myšlienka, že vlastne železobetónová platňa zabraňuje prechodu vodných pár, čo nie je pravda. To sú v podstate dve veličiny. Železobetónová platňa je vzduchotesná, ale nie je parotesná, takže vždy, aj keď máte železobetón, musíte navrhovať parozábranu, lebo cez betón vlhko samozrejme prechádza. Ďakujem. Pani Alenku zaujíma, aký materiál na strechu je lepší, PVC alebo TPO? Ja by som to povedal trochu inak. Obidva materiály sú správne, sú dobré, keď ich viete dobre zapracovať. Takže tu by som sa skôr obrátil na toho realizátora, ktorý je a má skúsenosti a je schopný realizovať buď PVC alebo TPO. Ak niekto v podstate nemá skúsenosť s TPOčkou, termoplastický polyefín, momentálne dosť často sa stretávame na priemyselných halách práve s touto požiadavkou, kde tie firmy to vedia zapracovať, ale naopak niekedy pri rodinných domoch, ak sa táto požiadavka objaví, tak môže byť pre nejakých malých izolatérov, ktorí nemajú s tým skúsenosti, veľkou prekážkou a tá strecha nemusí de facto fungovať. Takže skôr obrátiť sa na izolatéra, ktorý má reálne s tým skúsenosť, aby to vedel zapracovať. Ďakujem a skúsime teda ešte jednu otázočku. Pán Jozef sa pýta, aká je minimálna výška atiky prístupná na plochu strechu? Taxatívne o tom norma všeobecne nehovorí, 73.19.01. A to je vlastne dobrá otázka, lebo hlavne pri rekonštrukciách sa stáva to, že atika je samozrejme priznaná na tých strechách. Obvodová atika, klasický dom alebo bytovka má nejakú atiku, pôvodnú atiku, tam môže mať kľudne nejakých 25 cm a počas tej revitalizácie a rekonštrukcie sa rozhodne investor, že aj doteplí, ale bez zmeny atiky a stane sa de facto to, že tá atika je zrazu stratená a je vynulovaná, máte to de facto plochu. Táto strecha má nevýhody, čo sa týka samozrejme aj sacích účinkov, potom fungovania vody na tej streche a každopádne detailovania, lebo ja to potrebujem aj vydetailovať a ten izolatér, ten remeselník to miesto zrazu stráti a tie detaily nie sú systémové. Takže ja odporúčam, ak robíte atiku, tak minimálne 15 cm, čo hovorí aj naša norma, minimálne o vyvedení hydroizolačnej vrstvy na vyslú stenu, čo môže byť atika. Tých 15 cm treba dodržať. A predsa ešte by som dala priestor pre jednu otázočku. Pán Jan sa pýta, či sú vhodné lepené skladby pre staršie bytové domy s neznámou pôvodnou skladbou. No, áno, ale tu vždy treba povedať, je to A, áno, a B je to, že každý bytový dom, alebo každá strecha sa samozrejme musí nejakým spôsobom predtým, ako sa navrhne, sa musí posúdiť. Najlepšie je realizovať samozrejme nejaké sondy na strechách, nie jednu, ale niekoľko, a tam vám presne povie, aká tá strecha je, aké má súdrž, či sú tie skladby, či sú tie vrstvy súdržné. Takže toto treba predtým urobiť. Viete robiť lepený systém, a robievame lepený systém na bytovky. Posudzujeme to aj na účinok vetra, takže v tomto prípade nevidím v tom veľký problém. Takže ešte sa ideme trošičku povenovať otázkam, nakoľko ich tu pribudlo. A teda otázka je pri návrhu odvodnenia strechy lepšie použiť chrlič alebo vpusť?
No, určite z mojich skúseností, aby som navrhoval vpust. Chrlič je ľahké, jednoduché riešenie. Je to v podstate riešenie cez atiku. Vy to viete vyriešiť aj pomocou vpustu, ktorý není zvislý, ale vodorovný, čiže to budete vedieť ťahať de facto znova len cez tú atiku, čiže výsledok pre dispozíciu objektu alebo aj vonkajší vizuál bude stále rovnaký. Ale treba povedať, čo sa týka chrličov, chrliče majú svoje obmedzenia a keď ja alebo kolegovia dojdú na strechu, častokrát je to chrlič, ktorý v podstate vytvára nejaký problém na samotnej streche, ako jeden z najčastejších problémov. A ak by sme sa tomu nevedeli vyhnúť, tak prosím vás, nikdy ho neosádzujte na kraj strechy, to znamená v zlome atiky, tam, kde máme zväčšať 90 stupňov, tak vidíme, že ten chrlič tam osadený je veľmi natesno. To sú dve veci, ktoré treba si spomenúť. Jedna je to, že ten izolatér tam nemá de facto vôbec miesto, aby to tam akože zapracoval, takže ten detail je problematický už z tej realizačnej fázy. A druhá vec je, v tomto mieste je najviac ťahových síl a najviac síl na zvislú a vodorovnú hydroizoláciu, čiže tam dochádza stále tým teplotným zmenám a tie pôsobia na stabilitu toho samotného chrliča. Takže ja by som sa tomu, ak sa dá, vyhnúť, a ak nie, tak potom posunúť trošku viac mimo roh mimo roh strechy, obvodu strechy, rohu strechy. Pána Mariana zaujíma, či viete povedať nejaké zásadné argumenty pre rozhodovanie medzi PVC a TPO fóliou, poprípade ktorú hrúbku kedy zvoliť. No už ja som to vlastne aj hovoril, čiže ja to môžem maximálne tak doplniť. Začnem od konca tou hrúbkou, takže tá hrúbka je štandardne sa používa 1,5, hrúbka 1,5 mm, či je to pri PVC alebo TPO. Taký ten zlatý štandard je asi 1,8. Momentálne evidujeme o mnoho viac zákazníkov, ktorí nám idú do hrúbky 1,8. A hlavne z dôvodu tam, kde sa budú ďalej inštalovať fotovoltické panely. Čiže ak zás také vodítko pre vás, ak budete mať fotovoltické panely, alebo chcete zvýšiť potenciál a životnosť toho materiálu, tak choďte do 1,8. Je to jednoznačne lepším prínosom aj pre strechu, aj pre možno financie, lebo 1,8, 1,5 rozdiel v cene je malý. A po porovnaní, že by som sa mal vrátiť tej streche neskôr, možno po 10 rokoch, tak sú tie náklady enormné. A skúsime teda ešte jednu. Nášho diváka zaujíma, či ste sa stretli s použitím materiálu na atiku v podobe blokov tvorených drevenou konštrukciou obalenou polystyrénom a či je to za vás v poriadku, alebo je lepšia teda tá murovaná atika? No, aj áno, aj nie. Jak sme si hovorili na začiatku, to drevo má svoje nejaké vlastnosti a parametre. Ja musím byť úplne presvedčený už na projektovej fáze, že tá atika nebude podliehať vlhkostným zmenám, že sa tam nebude dostávať vlhkosť, a to už len z toho dôvodu, že častokrát tá atika je oslnená, rýchlo nabehne teplota na nej, ale rýchlo aj spadne teplota. Ak je tam napríklad vzduchová medzera, dostane sa tam vlhkosť a čiastočne nám môže vykondenzovať na tých OSB doskách. To je možno jedna z tých menších problémov a ešte väčší problém, že ak ja nedokážem úplne túto drevenú atiku parotesne obmedziť od interiéru alebo zamedziť prestupu vlhkosti v tom detaile. Lebo ak robím nejaké drevostavby, môže sa to týkať drevostavieb, tak určite to má vplyv a môže sa to týkať aj murovaných stavieb, kde je v podstate takáto drevená atika len ako keby skonštruovaná, ale není pod ňou parozábrana. Parozábrana je vytiahnutá až na korunu atiky. Takže treba ten projektový návrh určite prispôsobiť. Ďakujem pekne. Takže
Ďakujem aj ja. Ďakujem za otázky. A týmto končíme dnešný webinár, ktorý sme si pre vás pripravili spoločnosť Asice v spolupráci s BMI Slovensko a spoločnosťou ICOPAL. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu priazeň a verím, že tento webinár bol pre vás prínosný a vidíme sa na budúce. Pekný deň ešte prajem. Ďakujem.